Ahojte, volám sa Jozef Stančík, som maliar a poviem vám niečo o mojej profesii. Čo najbizarnejšie si u teba už niekto objednal? No, mal som jednu klientku zo Švajčiarska a tá vlastne si objednala u mňa, možno, že to bolo 8 obrazov mačiek, 8 portrétov jednej mačky, každý rok nový, lebo vlastne ona toho kocúra, on trošku horšie videla, tak každý rok nejakého zrazila na aute, tak proste chcela portrét toho kocúra znovu namalovať, je? Takže maloval som ich, neviem, 8, 9, 10, strašne veľa. Si radený ako sex symbol a či ti to pomáha? Ono, skôr sú ľudia z toho takí prekvapení, lebo väčšinou ako majú povedomie o umelcu, že vieš, majú dlhé vlasy a žijú niekde proste v kartónovej škatuli, niekde v pivnici svetovaný. Neviem, proste ja nevyzerám ako typický umelec, hej, vyzerám ako nejaký športovec alebo čo, že nevyzerám ako typický umelec, takže takí sú ľudia z toho trošku prekvapení, hej. Objednal si niekedy niekto dielo len preto, aby si mu ho doniesol osobne? Ťažko povedať, akože sú niektorí ľudia až moc milí, keď prídem ku ním a sú takí... Stávalo sa mi, že hneď vo dverách proste pani domáca ma zoznámila so svojou dcérou, povykladala mi, aká je strašne šikovná, že vie variť, že má rada hokej, futbal, proste úplne hotová nevesta. Tak toto bolo také, akože také, to bolo milé, ale neviem, či to bolo s týmto zámerom, hej, možno, že ma chcela len tak, akože, neviem. Do akého žánru by si zaradil svoju tvorbu? Myslím si, že ani by som to ani nechcel nejako kategorizovať, že aký to je žáner, lebo stále to je niečo proste iné. Takže žáner to teraz je možno, že relief, abstrakt a o pár rokov to bude video a socha, neviem, furt to je niečo iné. Je na Slovensku náročné sa živiť umením? Je to dosť náročné, lebo Slováci ešte stále majú tendenciu míňať prachy na veci, ktoré demonstrujú ich postavenie, že oni radi míňajú za kabelky peniaze, za hodinky, za auta, to čo proste je vidno, tak to do toho dajú prachy, hej. A obraz, vieš, není vidno, akože nepôjdeš s dvojmetrovým obrazom na kávu trošku pomachrovať, takže to ľudia proste neriešia, hej. Maluješ aj akty? Akty malujem, ale nie je to až také, by som povedal, taká domena tej mojej tvorby, sem tam sa také niečo prihodí. Malujem aj, ale väčšinou ženy chcú mať samé seba na stene. Málo kedy sa stane, že by nejaký chlap chcel mať vyslovene ako svoj portrét alebo nejaký akt. Ale aj to bolo už. Vieš čo, no hlavne keď komunikujem s tými ženami cez internet, ako posielam si maily, fotky a tak, tak sem tam pošlo aj niečo pikantnejšie, ale už sa tomu vyhýbam, lebo už boli situácie, kedy potom pán manžel sa do toho trošku oprel a neviem, nebolo to veľmi príjemné. Takže už sa tomu snažím vyhýbať. Vlastne to mi telefonoval taký jeden pán. Telefonoval mi asi pred 3 rokmi, že by chcel namalovať sám, akože sám seba, ale on proste chce mať z toho ten experience, ten zážitok, že aby som ho maloval naživo. No a on sa akože chcel dať do tej role, že ako to bolo v Titaniku, hej, že proste tam tá ležela na tom gauči náha a ten ju maloval. A hovorí mi, že by toto akože bolo také, že čo by ako chcel zažiť, že bude predo mnou nahý a tak, a že bude tam dobrá muzička, neviem čo. A také mi to prišlo, už neviem, už to bolo mimo moju komfortnú zónu, tak nakoniec to nebolo vlastne nič. Ale bolo to také, nie som taký ten typ, ktorý by takéto veci nejaké ako rád skúšal. Na čo sa vo svojej tvorbe zameriavaš, čo najčastejšie maluješ, tvoríš? Tá tvorba je vlastne rozdelená na dve časti. Jedna sú vlastne zákazky, čo malujem pre klientov, a druhá je voľná tvorba. A v tej voľnej tvorbe stále skúšam niečo nové, veď ja som vlastne začínal s portrétmi, potom tam bola možno, že nejaká architektúra, abstrakty, reliefy. Najviac ma baví robiť teraz reliefy. To ma už drží tak 2-3 roky nejaké. Je to vlastne niečo medzi sochou a malbou a je to skvelá vec. Koľko stojí tvoje dielo? Tak sú obrazy aj za 800 eur, aj za 8000 eur, ale väčšinou sa to tak hýbe od tých 1000 do 2000 eur, by som povedal. Ako sa zrodí taký obraz? Odkiaľ berieš inšpiráciu? Ak ťa zaujímajú odpovede na ďalšie otázky, celú verziu videa nájdeš zadarmo na našom webe. Link je v popise. Takže ďakujem za vaše otázky a ak by ste chceli vedieť niečo viac o mne alebo o mojej tvorbe alebo si niečo môžete odo mňa kúpiť, tak ma môžete sledovať na Instagrame alebo Facebooku.